Ahojte, dneska ideme hrať Brawl Stars Solo Showdown. Ak vyhrám, musíte dať na tento kanál odber. Toto ale nie je môj kanál, toto je kanál môjho bratranca. A toto je druhé video, tak lajkujte a dávajte odber. Dúfam, že vyhrám. Sa mi to seklo, to je nefér. To sa mi úplne seklo. Iba 9, dobre. Musím kempovať. Aj nie, nejdem tu kempovať, to bude nuda. A prečo ešte nezomrela? To je také hlúpe. On nemá zabiť tento typek. Tam už nikto není. Už iba 6, dobre, už iba 6. O nie. To není dobre, toto není dobre, toto je veľmi zlé. Musíme vyhrať. Nie, štvrté miesto. No, tak dávajte odber a lajkujte, aj keď sme neboli prvé miesto. Dovidenia.